Jozef, sme na výstave amatérskych umelcov okresu Partizánske. Môžeš niečo povedať o týchto svojich dielach? No, neviem, či sú to diela. Je to urobené, alebo prakticky vytvorené. Zo spomienok som čerpal na svoje mladosť, čo som si ja uchoval v pamäti, že sa to používalo za môj detských čas a ešte prede mnou. A to vo Veľkej Hrannej oblasti Veľká Hranná, Dubodiel, Jastrabie, čiže Podinovcom. A konkrétne tieto krutlé, ja som ich dal do takejto podoby, ako nazval som tomu ferokrutel veľkohraňanský, sa vyrábali cez zimné mesiace doma, keď ženy driapali perie, tak muži robili takéto všelijaké náčinie ručne, sekerkou si to vonku na hrubo opracovali a potom vnútri rážpičko vyhladili, sklom vyhladili do takýchto tvarov. Tie pôvodné krutle boli o niečo menšie, toto už je taká, abych povedal tak, spracovanie, taká umelecká, do umeleckej podoby, ale slúžili na tie isté, dal by sa použiť na tie isté účely, čo aj pôvodný krutel. Pôvodný krutel bol na pracovný nástroj v prvom rade, lebo sa s ním viazali snopy, obilia žita, ktoré sa ručne kosilo, ženy to dávali potom na proviesla, 5 až 6 hrstí, potom sa ten snop zaviazal a provieslo, ktoré bolo zo slamy, sa uťahovalo týmto krutlikom, preto aby, jak sa to prevážalo, obilie gazdovi na dvor, aby sa nerozsypalo, alebo aby držalo pokope. Tento krutlik, ako vidíte, mám konkrétne, tento je z konára slivky, ja tomu hovorím naše slovenské mahagóny, nádherne sfarbený, prírodná farba. A potom z rôznych konárov bielých, napríklad ovocia, slivky a to, sa to robilo. No, tá praktická časť bola, druhá bola taká zábavná, a to cez zimné mesiace, keď boli fašiangy a takéto všelijaké dedinské muziky, tak chalani fešáci to nosili za sarou topánky na muziky. A tancovali dievčenci do kruhu a podobne, rôzne tance, dvíhali im sukne a tak, dievčence pišťali práve ako pri zábave. A keď už pri konci, keď už bola napríklad nejaká potička alebo čo, hlavne zlatničanci, to boli najväčší bitkári, tak sa to používalo ako obranná zbraň a medzi sebou sa mastili s tým. Potom to ešte mohol, napríklad starostovia to mali ako symbol moci vo svojej kancelárii vyvesené nad sebou, že je starosta, že má určité právomoci. Takže toto by boli také spomienky na krutel radňanský. A tu na napravo máme klietočky tiež zo spomienok na mojho detka, na dedinách práve v tom období. Medzi prvou a druhou svetovou vojnou, ešte aj po vojne si privyrábali, tak chytali čvíkoty. U nás sa tomu hovorí cvíčele po hraňansky. A je to drost čvíkotovitý, ktorý prelietal cez zimu. A cez noc sa sťahoval, prisadával na stromy na rôzne. A na to slúžil, sa dával na strom vábniček. To bola najpeknejšia klietočka, ktorý ten vábnik bol, lebo mal najsilnejší hlas. A svojím hlasom vábil tí prelietovajúce cvičele. Tí potom sa dali na panice, ktoré boli natreté lepom, ktorý tiež sa doma varil a bol tak kvalitný, že cez zimu nezamrzol, než ho raz chytil a jastraba doniesol chalanom starším. A cez leto zase gazdy to používali ako lep na muchy, mucholapky. Varil sa z dubových jahodic 3 dní a 3 noci a potom 3 dní sa v studené vode prepravali. Potom, keď ich bolo nachytaných viac,
Tieto kvítky sa potom niesli domov, keď ich bolo nachytaných viac. Dedo mal rekord, si pamätám, z veľkého hraňanského cintorína 46. Cez jednu noc 46. A keď ich bolo viac doma z uskladnených, to mal veľkú klietku zase, tam neboli, viac ako 20, tak sa niesli do Trenčína na trh, na predaj. Dneska by sme povedali, že to kupovali len hvarných 10 tisíc, lebo z toho sa pripravovala veľká delikatesa. Plne nervózne, pečené, alebo vývar s rôznymi koreninami. Takže tieto klietočky, to je tiež taká spomienka na môjho deda, ktorú bol by som rád, preto som to aj do takejto formy spracoval a vystavil, aby tí mladí vedeli, že na čo to bolo, ako to bolo, že to bolo aj po tej užitočnej stránke, aj po tej zábavnej, aby to proste nevykapalo. No, ďakujem ti pekne za tvoju skoro vyčerpávajúcu odpoveď.